nechce pracovať, od časy niekto vystrelí, je to všetko prdelí. Vítajú všetci výpalné hľadiatky priamo, tlak ti stúpa, ceny tiež dá sa, že z toho odprostieš. O lúku je ťa reklama a niekto šťastie z pekla má. Nech žijú, ale hlavné je, že máme sa. Mám sa dobre! Máme sa. Mám sa dobre. Teraz je tu bordel, raz to bude dobré. Zatiaľ ale máme sa fajn. Máme sa dobre. Dušan, Marian, Roman, máme sa fajn. Ferko, Juraj, Karol, teraz je tu bordel. Malta, Bohom. Raz to bude dobré. Zatiaľ ale máme sa fajn. Máme švábku z Monaka, cestovka, holubokaká. Hlavu máš ťažkú ako cent, keď zabaví ťa parlament. Všade tu vládne úsporno, všetci sa máme na horno. A diskušov má pedofil, svoj pohár si ty nedopil. Vyšla s nami piva, no pročka. Máme sa fajn, Jirko, Igor, Palo, máme sa fajn. Peťo, Robo, Jožo, teraz je tu bordel, raz to bude dobré. Zatiaľ ale máme sa fajn. Máme sa fajn. Bila, Arpa, Išva, máme sa fajn. Jano, Víťo, Anna, teraz je tu bordel, raz to bude dobré. Zatiaľ ale máme sa fajn. Ruženko, ktorý to je ten Miky? Ja ti nevím, Božka, nebude to ten Šuster? Nie, to bude asi ten Masár. Ale nie, Masár je v banke. Máme sa fajn, Miky, Milan, Edo, Ďakujem pekne. Dobre. teraz je tu bordel, raz to bude dobré. Zatiaľ ale máme sa fajn. Máme sa fajn! Veríme. Ďakujem, ste super, ďakujem. Díky, ďakujem. Ja vidím, že publiku sa pesnička páčila, ale teraz uvidíme, ako sa bude páčiť našej dnešnej porote. Pretože teba budú dnes večer hodnotiť. No, to nie je potrebné. Ale áno. No, nemusia. Ale teba budú. A veru prichádza Kto? zlatá slávička Barbara. Haščáková. A legendárny zlatý slávik Meky Žbírka. Ako sa ti páčil? Hudobný dojem 10. Produkcia 10. A čo na to povie Meky Žbírka? Tak ja myslím, že najmä Joe má veľmi peknú čiapku, si myslíte? A to myslím si, že bude rozhodujúce pre jeho úspechy. A ďalej chcem povedať, že je skrátka najlepší. Jožko, ty si the best. Nechcem byť aj ja neskromný, ale... Viac. Takáto porota dnes rozhodne o tom, že jeden z vás si odnesie domov väžu. Porota bola fantastická. Som rád, že tu nie je nejaká tá žobrota, ale mňa chváliaca porota. Karol, keby Karol Duchon to počul, tak by bol veľmi spokojný. Jana Panarová. Ja som tak šťastný, dnešná porota mi tak fandí, tak ja im to vrátim. O fyzickú prípravu pri speve sa mi postará Haščáková Barbara. Jožko, veľmi ťa ľúbim a som šťastná. Oh, when the sun don't march you land. Oh, when the... Love again. Oh, baby, yeah, I had a trip. You and me. But fine horses and love again.
a potom nech si robia, čo chcú. Tak pani Marta je nielen šarmantná, ale takýto pekný zamatový hlas podporil túto peknú pieseň. Tak ja musím pani Martu pochváliť za výber tejto pesničky, lebo toto je jedna skladba. Nebudeme si v biznise robiť prieky. Dobrý som aj ja, aj Meky. S Bohom buď, lipová liška, hej na Zemplíne, do briegače, ukážte nám, čo tam máte. Potom sa opätujem. Daj, akú? Akú máš ty ešte, takú tvoju obľúbenú? Daj nejakú ľudovku, teda populárnu daj nejakú. Populárnu? No. Skinhead, deadhead, everybody go, but situation, aggravation, everybody, allegation, in the side, on the news, everybody talk. Black man, blackmail, brother in jail. All I wanna say is that they don't really care about that. Hey! Hey! Perfektné, profesionálny výkon a myslím, že by mal alternovať Michala Dočelmanského. Ale ten Jackson bol tiež dobrý. Miro prišiel zo Zamutova, okres Vranov. A vy neviete, čo chcem? Ja viem, ale už nakrúcate, to už stačí. Ja chcem, aby ste spievali. Nie, tak to vôbec nie. Refrénik. Pre Jožka Pročka. No, pre Jožka Pročka nie vôbec. Ani básničku? Nie. Jégvilágos hideg tél volt, mikor megismertelek. Tavasz sem volt, világ sem volt. Iné než chválu. Toto bolo super. Ja tiež obdivujem, že si vybral takúto pesničku. Veľmi sa mi páči a obdivujem zmysel pre rytmus. Pán Milan. Nie len, že máme fyzickú väzbu, ale aj hudobnú väzbu, pretože ja mám single a CDčko a Barbara, čo ty máš? V týchto dňoch vyšiel nový single, ktorý ako predzvesť môjho ďalšieho albumu v hudobnej produkcii Pala Haberu. A je to pieseň, ktorú som znovu ja sama skomponovala a text napísal Jožo Urban. A chcem ešte povedať, že bol to vôbec posledný jeho text, ktorý napísal a ako paradox toho je, že má názov Posledný tanec. Musím povedať, že naozaj Jožo navždy ostane tiež s nami, ale teraz musíme rozhodnúť, Barbara, kto dnes si odvezie Vežu domov. Tak dnes veľmi je to ťažké dneska rozhodnúť, že kto by mal vyhrať, lebo bolo to veľmi silné dnes, ale ako imidžovo aj ako prejav sa nám najviac pozdával Janošík. Miro! Tak, Miro, nech sa ti páči, Barbara, Sľúbená pusa, Veža, a ostatní, čo dnes nevyhrali, nemajú prečo smútiť. Boli fantastickí, vynikajúci. A keď vy doma pošlete svoju nahrávku a budete chcieť vydať CDčko, obráťte sa na mňa. Veľmi rád vám pomôžem. Som tomu už profík. Príďte, spievajte. Bohu, klipová líška, žiča mojo, verná družka, nolí. Ideme! Čo som za pohorách na koniu, čo som za pištoli na nosu, to vie